Luisa? Áno, Mia, čo potrebuješ? Môžem na chvíľku, nevyrušujem? Ale nie, nie, sadni si. O čo ide? Je mi to trošku trápne. Ale prosím ťa, predo mnou sa nemusíš hanbiť. No, čo ide, povedz mi. Viete, dostala som to. Nemáte náhodou niečo? Wow. Prepáčte, ja som vedela, že vás tým nemám obťažovať. Ale nie, nie, ja lenže prvýkrát v tomto dome pociťujem ženskú solidaritu. Ženskú solidaritu? Áno. 100% intimný ženský rozhovor v mojom vlastnom dome. Vieš, vždy sú tu nejaké dievčatá, nejaké frajerky alebo moje kamošky, ale nikdy. Ani raz som si neuvedomila takýto pocit blízkosti. Ďakujem ti. Nemáte za čo. Strašne ti ďakujem, že si sa mi zdôverila. Vieš, ja som vždy chcela dcéru. Samozrejme, som rada, že mám troch krásnych chlapcov, ale teraz si uvedomujem, aké by to bolo, keby som mala dcéru. Je to úžasné. Ty si takáto blízka aj so svojou maminou? Tak to všetko hovoríš? Viete, ja som veľmi rada, že si takto rozumieme a že sa cítite dobre. Ale je to urgentné, nemáte niečo, prosím? Nie. Počúvaj, pred dvoma týždňami som minula posledné vložky a ešte som nedokúpila. Chápeš? Dom plný chlapov.